Keď ti zvoní budík, tak zobudíš sa na prvé zvonenie alebo ich potrebuješ? Ja sa nezobudím na budík. A na čo sa zobudíš? Mama ma ráno budí. A nenastavuješ si vôbec? Prečo? Aj tak ma to nezobudí. Sa ti to zdá, že je to nejako akože, že to nemá takú hlasitosť? Alebo... No, mňa nezobudí nič. A tak niekedy si to už určite skúšala, že si na mobile? No, niekedy, hej, ale nezobudilo ma to. Keď ti zvoní budík, tak zobudíš sa na prvé zvonenie alebo potrebuješ na viac? Prvé. Nikdy sa ti nestalo, že by si sa nezobudila? Ešte nie. A niekedy si nastavuješ aj viac budíkov? Podľa toho, ako potrebujem. Ak potrebujem budík potom ešte aj o pol hodinu, tak si ho nastavím, ale nie veľmi. A už si využívala aj budíky aj na niečom inom ako na mobile? Mala si aj nejaké tie staršie? Nemala. Keď vám zvoní budík, tak zvyknite sa zobudiť hneď na prvé zvonenie? Samozrejme. Inak by bolo prúsa s tým. Nestalo sa nikdy, že by ste si museli nastaviť dva budíky teda? Nie, jedine len takto, že ešte 5 minút si zadriemem a potom stávam. A teda nepotrebujete dva, keď 5 minút zadriemete? No, dva momentálne by som potreboval, nehovorím, že nie, ale máme času na to ešte. A keď neboli mobily, tak aký budík ste využívali? Kohuta. Bol spoľahlivý? No, celkom spoľahlivý. Každé ráno o 6 už ma zobudil. Čiže nikdy ste nezaspali, keď ste teda potrebovali ísť niekam? Nie. Zvyknete sa zobudiť na prvé zvonenie budíka, alebo potrebujete viac? Aj pred. Nepotrebujem budík. Ale niekedy ho potrebujem, niekedy ma budí budík. No. Čiže si, a nastavujete si ho na čom? Na mobile. A kedysi, keď neboli mobily? Normálny budík, neklasický. A nikdy vám nezlyhal, nesklamal vás? Budík? Mechanicky? Ten nie, nesklamal. Teda, aspoň ja si nepamätám. Keď vám zvoní budík, zvyknete sa zobudiť už hneď na prvé zvonenie, alebo? Ešte aj pred ním. Väčšinou. Takže nikdy sa vám nestalo, že by ste zaspali? Ale... Stalo sa, samozrejme. To sa stane každému. Ste vypli to prvé zvonenie? Nie, nevypínam, ale nepočujem, alebo jednoducho sa nezobudím. Ale to bolo málo. A na čom si nastavujete budík? Na mobile. Takže využívate ho aj na niečo? No vidíte, teraz čo ma dostali, hej. Keď vám zvoní budík, tak zvyknete sa zobudiť už na prvé zvonenie? Áno, na prvé. Nikdy sa vám nestalo, že ste si ešte láhli a že ste zaspali? U mňa nie. Na čom si nastavujete budík? Na mobile? Na mobile. Keď vám zvoní budík, tak zobudíte sa na prvé zvonenie alebo ich potrebujete viac? Nenastavujem si budík. Som už na dôchodku, takže som sám sebe pánom. Keď stanem, tedy je. A keď ste pracovali a potrebovali ste niekde vstať? Na prvýkrát väčšinou sa zobudím vždy, keď si ho nastavím. Mám ho pri sebe, takže sa zobudím. Keď ti zvoní budík, zobudíš sa na prvé zvonenie? Vôbec nie. Väčšinou aj na tretie, štvrté. Dosť je problém s tým. Čiže koľko si ich nastavuješ? No, väčšinou dám prvý. Potom podľa toho, ako sa mi chce. No. A nenastavíš si radšej dopredu viac? Nie, keď... To vždy podľa situácie. A stalo sa ti, že si už aj zaspal? Že si zrušil tie budíky? No, už miliónkrát. A vždy používaš len na mobile budík? Hej, iba na mobile. Zobudím sa. A na čom si nastavujete budík? Používate klasicky alebo na mobile? Na mobile. Na mobile. Ten sa vám zdá lepší? Nie, ten sa nastaví na mesiac, mám pokoj. Lebo stávam približne každý deň rovnako, takže sa nastaví a mám pokoj. A nestalo sa vám nikdy, že ste ho len tak zrušili a spali ďalej? Nie. A keď neboli mobily, tak ste využívali ten starý, že? No hej, ale viac menej ja som bol zvyknutý. Ja som sa zobudil aj bez budíka, keď som chodil do roboty. Keď vám zvoní budík, zobudíte sa už na prvé zvonenie alebo ich potrebujete viac? Ja som dôchodkyňa, ja budík nepotrebujem. Tak keď ste ešte boli mladší a chodili ste do roboty? No tak som mala budík, pravda. No a keď niekde idem, takže mám budík, ale hodiny normálne, nie telefón. Čiže tie sú pre vás také spoľahlivé, hej? Áno, to som na to naučená, takže tie. Keď vám zvoní budík, tak zobudíte sa na prvé zvonenie alebo ich potrebujete viac?
zobudím sa na prvé. A nemusím ani utekať ďaleko. Mám to blízko. Čiže nikdy ste nenastavovali viac zvonení? Nie, nie. Nepotrebujem viac zvonení. Na čom si nastavujete budík? Na mobila. A keď neboli mobily, používali ste ten starý? Nie, nie. Vtedy bol prakticky budík starý. Ale nie starý mobil. No, myslím budík. A ten budík sa vám zdá lepší ako budík na mobile? Nie. Nie, na mobile je lepší. Keď vám zvoní budík, tak zobudíte sa na prvé zvonenie, alebo potrebujete viac? Tak ja už v mojom veku určite na první. A predtým, keď ste boli mladšia? Ježiš, to si už ani nepamätám, jestli som vstávala hned. Asi možná ani ne, pretože u detí to sa špatne stáva, ako to celou noc probdíte. No ale teď už je to v pohode, tak ako to... Teď spíš nemôžu spáť. Takže vôbec si nenastavujete budíky teraz nikdy? Áno, mobil si nastavujú, ale jenom na ráno, jak jdu na 5 na 5, abych náhodou vstanula. Ale väčšinou sa budím pred 5, takže sa vzúru, no, jak to zvoní. A kedysi, keď ste boli mladší a neboli mobily, tak používali ste aj ten staré budík? No, ani budík, klasický budík, ktorý sa natahoval na péro. Vždy vás zobudil, nikdy nesklamal? Nesklamal. Jedine, že by baterka došla.